Rok 2560 pred Kristom. Na okraji púšte, tam kde Sahara stretá Níl, sa dvíha niečo, čo ľudstvo za 3000 rokov nedokázalo zopakovať. 2,5 milióna kamenných blokov. Každý váži v priemere 2,5 tony, niektoré až 80 tón. Postavené s presnosťou, ktorú by dnes zvládli len najmodernejšie laserové prístroje. Ale Egypťania lasery nemali. Archeológovia, inžinieri, fyzici, tisíce odborníkov strávili kariéry hľadaním odpovede na jedinú otázku. Ako? A dodnes, po stáročiach výskumu, nemáme odpoveď, ktorá by uspokojila všetkých. Vítajte v Kronike vekov. Dnes ideme do najhlbších záhad najstaršej civilizácie sveta. A niektoré z toho, čo sa dozviete, vás prinútia pochybovať o všetkom, čo ste si mysleli, že viete. Predtým, než sa ponoríme do záhad, potrebujeme pochopiť, s kým máme dočinenia. Staroveký Egypt nebol len krajina pyramíd a faraónov. Bol to štát, ktorý fungoval nepretržite vyše 3000 rokov. Pre porovnanie, celá história modernej Európy od pádu Ríma po dnes trvá len 15 rokov. Egypt ju prežil dvojnásobne. Postavili monumenty tak masívne, že sú viditeľné z vesmíru. Vyvinuli medicínu, matematiku, astronómiu a písmo v čase, keď väčšina sveta ešte žila v jaskinných osadách. A napriek tomu, alebo možno práve preto, zanechali za sebou záhady, ktoré moderná veda nevie plnohodnotne vysvetliť. Dnes si prejdeme 6 z nich. 6 momentov, kde fakty hovoria hlasnejšie ako teórie. Začneme tou najznámejšou a najpodceňovanejšou. Veľká pyramída Cheopsa je poslednou zachovanou zo 7 divov starovekého sveta. A je to div z dobrého dôvodu. Pozrite sa na čísla. Výška. Pôvodne 146 metrov. Takmer 50 poschodová budova. Základňa. 230 metrov na každej strane. Odchýlka od dokonalého štvorca? Menej ako 2 cm na celých 230 metroch. To je presnosť 0,009%. Strany pyramídy sú zarovnané na svetové strany s odchýlkou 0,05 stupňa. Moderné GPS to zvláda s odchýlkou 0,002 stupňa. Egypťania boli bez GPS na 0,05. Toto nie je náhoda. Toto je zámer. Teraz príde otázka, na ktorú nikto nemá dobrú odpoveď. Ako dostali bloky hore? Oficiálna teória hovorí rampy. Pracovníci ťahali bloky po dlhých hlinených rampách pomocou saníc a vody. Znie to rozumne, kým nespočítate. Ak by rampa dosiahla vrchol pyramídy, musela by byť dlhá minimálne kilometr. A jej objem by bol väčší než objem samotnej pyramídy. Kde je teda materiál z tej rampy? Kde sú stopy? Kde sú nástroje? Niektoré bloky v jadre pyramídy vážia až 80 tón. Najväčší žeriav dnešnej doby zvládne zdvihnúť 1200 tón. Ale dostať 80-tonový blok presne na miesto, milimeter po milimetri, na výšku 40 metrov? Aj s modernou technikou by to bol projekt na mesiace. Egypťania to robili priebežne. Odhaduje sa tempo 800 blokov denne, po dobu 20 rokov. Francúzsky architekt Jean-Pierre Houdin prišiel v roku 2007 s teóriou vnútorných špirálových rampí. Počítačové modely túto teóriu podporujú. Ale nikto ju nedokázal potvrdiť priamo, pretože dovnútra pyramídy sa stále nemôže ísť. Aspoň nie úplne. A to nás privádza k niečomu, čo egyptológovia neradi spomínajú. V roku 2017 projekt Scan Pyramids pomocou kozmického žiarenia, muónov, objavil vo vnútri Veľkej pyramídy obrovskú dutinu. Dlhú minimálne 30 metrov. Neznámu, nezmapovanú, dodnes nepreskúmanú. Čo je tam vnútri? Nevieme. A to je odpoveď, ktorú veda o Veľkej pyramíde dáva príliš často. V roku 1994 belgický inžinier Robert Bauval publikoval teóriu, ktorá otriasla egyptológiou. Všimol si niečo, čo bolo pred očami každého po tisícročia. 3 pyramídy v Gíze nie sú postavené v priamej línii. Tá tretia, najmenšia, je mierne posunutá bokom. Rovnako ako 3 hviezdy Orionovho pásu. Mintaka, tá tretia hviezda, je tiež mierne mimo líniu. Zhoda? Možno. Ale pyramídy sú aj presne orientované tak, aby šachty vnútri mierili na konkrétne hviezdy. Orionov pás, Sirius, Polárku. Nie približne. Presne.
Sirius, najjasnejšia hviezda oblohy, bol pre Egypťanov posvätný. Jeho východ pred svitaním presne predpovedal záplavy Nílu. Záplavy, od ktorých závisel celý Egypt. Egypťania teda nestavali náhodne. Stavali podľa oblohy. A robili to s presnosťou, ktorá si vyžadovala stáročia astronomických pozorovaní. Otázka nie je, či to dokázali. Otázka je, odkiaľ mali tie vedomosti. Najstaršie písomné záznamy egyptskej astronómie pochádzajú z obdobia Starej ríše. Ale pyramídy a ich hvezdárska presnosť sú staršie. Ako by niekto vedel ešte predtým, než to zapísal. V chráme v Dendere, postavenom okolo roku 50 pred Kristom, sa nachádzajú reliéfy. Na prvý pohľad bežné egyptské umenie. Ale niekoľko inžinierov a elektrotechnikov si všimol niečo zvláštne. Tvar vyobrazený na reliefoch nápadne pripomína Krúpsovú trubicu, predchodcu modernej žiarovky. Vnútri je niečo, čo vyzerá ako filament. Hadový, symbolicky, sa podobá elektrónový oblak. Niekoľko experimentátorov dokonca postavilo funkčný model podľa reliefu a pri správnom napätí sa rozsvietil. Egyptológovia to odmietajú. Hovoria o náboženskej symbolike, nie o technológii. Možno majú pravdu. Ale v roku 1936 v Bagdade archeológovia objavili niečo iné. Hlinené nádoby so železnou tyčou a medeným valcom vnútri. Keď boli naplnené octom, produkovali elektrické napätie. Bagdadská batéria, stará vyše 2000 rokov. Oficiálna veda hovorí, slúžila na galvanizáciu šperkov. Iní hovoria, nevieme, čo všetko staroveký svet vedel o elektrine. A Egypt, ako centrávom starovekého poznania, mohol vedieť viac, ako si pripúšťame. V roku 1991 lekári v Manchestri podrobili egyptské múmie CT skenu. To, čo našli, ich ohromilo. Cievy a tkanivá zachované natoľko, že vedeli diagnostikovať choroby. Arterioskleróza, tuberkulóza, rakovina. Ale ešte viac ich ohromilo niečo iné. Egypťania vedeli o týchto chorobách. Papyrus Ebers, medicínsky dokument starý 3500 rokov, popisuje 876 medicínskych receptov. Vrátane liečby srdcových chorôb, cukrovky a rakoviny. Vedeli o mozgu, pľúcach, srdci a ich funkciách. Robili operácie, trepanáciu lebky, extrakciu zubov, dokonca cievne operácie. S nástrojmi z bronzu a kameňa. A s mierou úspešnosti, ktorú moderná medicína potvrdila na základe kostí bez následkov infekcií. Mumifikácia sama o sebe je záhadou. Proces bol natoľko sofistikovaný, odstránenie orgánov, natronové soly, živice, obväzy, že moderní chemici strávili 10 ročia pokusmi ho duplikovať. Niektoré zložky balzamovacích zmesí stále nedokážeme plne identifikovať. Látky, ktoré zastavili rozklad na 3000 rokov. Naša najlepšia plastická chirurgia to nezvládne na 3000 dní. Grécky historik Herodotos navštívil Egypt v 5. storočí pred Kristom a napísal niečo, čo historici dlho považovali za preháňanie. Popísal budovu pri egyptskom meste Havara, budovu, ktorú nazval labyrintom. Videl som ho vlastnými očami, píše Herodotos. Je väčší ako všetky divy Grécka dohromady. 12 000 izieb, 2 poschodia, jedno nad zemou, jedno pod zemou. Podzemné časti zakázané bežným návštevníkom, obsahujúce hroby faraónov a hroby krokodílov. Po stáročia to bol mýtus, kým v roku 2008 tým belgických a egyptských archeológov neprišiel do Havary s georadarom a pod poľnohospodárskou pôdou nenašiel masívnu kamennú štruktúru. Rozloha 3/4 kilometra krát pol kilometra. Stovky miestností. Egyptská vláda výskum zastavila. Povolenie na vykopávky nevydala. Labyrint leží pod zemou dodnes. Nepreskúmaný, neotvorený. A nikto oficiálne nevysvetlil prečo. Toto je záhada, o ktorej egyptológovia najmenej hovoria. V chráme Setiho I. v Abidu, postavenom okolo roku 1280 pred Kristom, sa na stropnom tráme nachádzajú hieroglyfy. Bežné hieroglyfy. Okrem jednej skupiny. Táto skupina hieroglyfov pri pohľade z boku nápadne pripomína moderné vozidlá. Helikoptéra, ponorka, trískové lietadlo, tank. Egyptológovia majú vysvetlenie. Palimpsest.
Starší hieroglyfický text bol čiastočne vymazaný a prepísaný novým. Zvyšky oboch textov sa vizuálne prekryli a vytvorili ilúziu moderných tvarov. Je to pravdepodobné vysvetlenie, ale nie všetci ho prijímajú. Pretože keď vezmete do úvahy všetko ostatné, pyramídy, astronómiu, medicínu, elektrickú symboliku, otázka prestáva byť smiešná. Čo ak Egypt vedel viac, než neochotný pripustiť? Čo ak nie každé poznanie putuje dopredu, ale sa aj stráca? Staroveký Egypt stal 3000 rokov. Prežil sucho, vojny, invázie, zemetrasenia. Prežil Asýrčanov, Peržanov, Grékov, Rimanov. A nakoniec zmizol. Ale zanechal po sebe niečo, čo nezmiznúť nemôže. Otázky. 6 záhad, ktoré sme si dnes prešli, nie sú jediné. Sú len vrcholom toho, čo Egypťania skrývajú. Alebo čo my nedokážeme pochopiť. Možno oboje. Veda postupuje. Každý rok sa objavujú nové nálezy, nové skeny, nové teórie. Ale každá odpoveď prinesie 3 nové otázky. A to je dôvod, prečo sa k Egyptu budeme vracať. Pretože pod pieskom Sahary, pod vrstvami histórie, pod stropmi zabudnutých chrámov niečo stále čaká. A my v Kronike vekov budeme hľadať ďalej. V ďalšom videu pôjdeme hlbšie, pod Sfingu. Na miesto, o ktorom egyptská vláda nechce hovoriť. Nezmeškajte to.